Jak vieš, že začína pršať, čo ťa bolia kloby? Bol som balkóna prší na mňa. A fúka masívnym štýlom tu na strom. Rozjebe si do piči, what the fuck? Čo máš, hurikán v izbe? What the fuck? Kámo. Čo, tie tri vety zneli, jak keby si to hovoril zo stredu tornáda. Kámo, lebo som bol v strede tornáda, what do you mean? Teraz neviem, zabiehať vecami. Mám to tam. Dôležité je, že máš dobrý internet aspoň. Kurva, ja som teraz nespal, ani nepamätám. Myslím si, bottom line tohto je skrvený alkoholik. Keď som už mal pivo na večeru. Bol taký smutný ten burger. Bolo smutné. Ten burger, tak som musel zapiť. Ty nechutný potkan. Ty kokos! Nautilus bráži. No, som to... Ne, ja tiež. Čo si dve? 10 pointov sme im len tak práve hodili. Žena. Žena? Žena? Nie, že žena. Aha. Nechcem to očuť. Čo, ak si nič neočuješ? Napíš to. Lebo som starý. Hej, hej. That's crazy funny. Teraz už máme aj Kona Jumbo, už to nemôžeme prehrať. To znie, ako by si ho Je to medzi nazýval hviezdami. Jumbom z toho Star Treku, či Star Wars. Myslíš Jabba the Hutt zo Star Wars? Myslím No, si, že to zostalo. Jumbo zo Star Treku. Jumbo. Môj Je skoro charakter. to isté ako Jabba the Hutt zo Star Wars. Máme. Anke, ako si zistila peňažky? Ty kokos, počúpate. Tak, že zase... Páčivý exekútor klope na dvere. Že počúvaj ma, kamo. Ja som strašne žiť v tomto. No to srbí ma celé telo, keď sa nespýtam proste. Si istý, že je to tým? Kedy si sa Áno. naposledy sprchoval? Pred 10 hodinami. Fuj. Povieš pred 10 dňami. Jaké Fucking fuj? hell. Počkaj, Lár, ty sprchuješ častejšie ako 10 hodín medzi rozostupom? Medzi rozostupom? Povedal to ako úplný Maďar, ale pochopila si ho, Laura, čiže... A nie. V tom, čo to je fuj, či akože si ti predstavila, že Paťo sa sprchuje, chápem. Wow. Okay. Wow, Let's not go there. It wasn't called for. I'm sorry. Toxic. I'm so sorry. To be fair, you might not be wrong actually, ale ja keď sa sprchujem, sa pozerám na seba. Super, dík za info. Každý máme asi africké korene, ale you know, I mean... Jak máme kurva každý? Čo to sakra máš? To je nejaká Weird Adam a Eva teória, kde sa narodili v Ugande obaja, či čo ty? Nie, však ale to je jasné, to je potvrdené, že všetci sa narodili z Afriky. Je dosť možné, že my štyria môžeme šerovať jedného spoločného potomka. Predka. proste. Predka. Predka, áno. Aj sám point sme museli všetci Bratislavčania, alebo proste všetci Slováci mať jedného predka, right? No, nemuseli práve, že možno nejaký tvoj bol proste kočovný Maďar. Možno tvoj. Znie, že I mean, tvoji boli. Ty maďarská špina. Fakt, že down the line musela to byť jedna opička, ktorá bola jedna, proste prvá opička. A stejno všetci. Jedna opička, čo sa ocitla ako človek, aj medzi všetcimi tými opisami, že oh shit, there's only one thing I can do, kde sú všetky tie ženské opice, hej, či čo? Proste. Zaplať, mane. Ježiš, dobre. To bolo jednoduché. Tak ako chcem sa to normálne zahradeniť toto. Počkaj, ale podľa mňa potrebujeme to unlimited. To je za 5. Unlimited play all modes without time limit. Ak si kúpiš to basic, tak môžeme hrať len 5 minút, každých 15 minút. Čo prosím, ty platíš 3,50, aby si hral 5 minút každý... What? Do 5 € sa mi už nechce dávať, ale... Si chce iba o Ja- euro 50 navyše. Tak to zapoď. Ja by som aj dal tých 5 €, nemal by som problém, keby viem, že si to ešte zahráme za ten mesiac, a nie, že teraz si dáme 3 kola a potom sa toho 3/4 roka nechytíme. O, ja som nestihol. Dobre, dobre, vypínam to, idem zaplatiť jebaný GeoGuessr na mesiac sa Prestaň. spičej, kokoti. Prestaň, ty srát. Lebo si idem zaplatiť GeoGuessr za 5 € na mesiac, ja toto nebudem tu natrpieť do piči. Vyjebaní židia. Budem hrať dojebanú, dogabanú verziu hry do piči, lebo 5 € nedám.
Ale kebyže to je 5 eur na furt, ale 5 eur na mesiac. A ja viem, že po dnešku to už nezaprieme, vieš? No to Ale si ideme. kurva píše, to zapneme po dnešku. Není šanca. Každý večer sem budem chodiť, že jo, ne? Že ideme hrať GeoGuessr, chlapci, a ja ich chcem počúvať pol slova. Ale iba každých 15 minút, na 5 minút. Nie, však tú 5 eurovú verziu si učím každých 15 minút na 5, že to je taký shit. Tak je budík tých každých 15 minút. A? Môžeme ísť. To je taký extrémny dog shit, že každých... Čo iná? Môžeme ísť ďalšiu. Basí. Neviem, daj tam niečo. Ale začneme s Worldom. Nech si to možno zahrať na 5 minút. Špič. Čo ty vidíš z tohto? Však všetko je písané tou ich pojebanou onou. Hatlaninou, Potom ti- vytúpenou. Toto ti poviem. Teroristickou rečou. Povežení. Fucking hell. Ale to je isto nejaká vyjebaná Bratislava. Okrem bielých rezidentov, či čo je? Čiže som to tak prečítal. Bože môj, to je tak boring. Už ma to prestal baviť. Daj mi refund. No, to sme Ježišmaria. Hello. Cigán. Hello back. Cigán. Cigáni. Toto sú tí špinavci hnusní, no jasné. To som- Kde tu tam je som nejaký prešiel. scamming center? Pistráči. Akože na diaľniciach zvyknú byť tie mestá aj nie iba v azbuke, ale som schopný prečítať azbuku, takže... A ja viem ju prečítať, pretože či jej rozumiem, tak No a keď tam bude Vidím, že napísané tam sú Kyiv v písmená. azbuke... Vidím, že tam sú písmená, dobre, tak myslel som nie tak prečítať. Ty stupide, man. ja viem čítať azbuku. Aha, ti hovno ide pomalo. Debil. No nenašiel som žiadne mesto, že jo? Tak. Tak toto by sme mohli. Všetci presne na jeden, na bodík. Som to tam, ale toto sú... Je na tento Dante sme si mali dať také, že 10 sekúnd alebo také niečo. Všetci ste dali Cardiff, hej? Jup. Ja som 42 metrov, koľko Kde je ste? ten chudák? Kde je ten chudák? Čo robíš v Berlíne? Nesranduj. Tam sú tie hodiny. Fuck. There is no way. To si jeli srandu, dúfam. There is no way. Tak tam tiež sú nejaké tupé hodiny. What the fuck do you mean? Vedel, že pri tom čo také. A kde si? Čo ide v tom meste? Nie. What Dojde. the Ty si ideš? Ty si... Tak povedz mi, že Washington a tam není mesto. What do you mean? This shit is... Povedali sme Washington Monument a ty si šiel do Seattle. Však Ale lebo to je... Washington Že je DC, všade. Washington je to Ne. fucking... ale to je Ona- mesto what? Washington. My sme... Naozaj? Tak. Nehovor. A čo robí Washington mesto na druhej strane Washington, vieš? What do you mean? Aj, kam. Lebo to si Amerika. Ale kde presne to je? Aha. Okej, tu. To je... Actually, 11 metrov. Bože. 115 metrov. Počkaj, je tá bola čiara 2. A tu je tu. Ste Beverly Hills v strede, oného. To je I was about to say. Yep. No, fuck. Filip Počkaj. smeruje. Kde je Filip? My sme rovno na tom s Filipom. I mean, My sme, že... ale toto 5 neviete, sekúnd- že 14 monument, metrov. ktorý má 4 strany, kde sa spájajú 4 strany, tak sa len doslova pozrieš na to vidíš- a vidíš, kde sú tie čiary, čiže len to zoomneš. Ale toto neviete. Like, I can't. Čo ti práve? Tak, A ja som vás počul vyskočiť, ale proste aj tak som bol taký, že fuck that shit. Shit, som lucky. Ešte Filip? Klasická zadovka? signature? Yes, Yes, shit. čo signature. Always works. Always works. 10 out of 10.
He did it. He actually did it. 10 out of 10 times it works. Zadnicový do first innings kariéra. Úplne ich to rozhodilo, že to museli forfeitnúť proste. Už začínam cítiť. Sprchoval? Naposledy som sa sprchoval včera. A predtým asi 3 dní dozadu. Ale vieš, jak sa hovorí. Tí, čo šetria vodou, tak tí som už s malou nohou, neviem. Fuck. No, Oh, what are you even talking about?